Čučulák malý. Krásne farby. Ideme ťa pustiť. Opa. Neberú to. Čučmáčik môj. Konečne. Konečne. Aspoň nejaká rybka. Ťažká rybačka, chalani. Ťažká. Pekné farbičky máte, chalani. Utekaj. To ja ti pokažem. Doriti. Zase padla ryba. Chytiť asi nedáš.
Musíme to tam ešte rozhodiť. Hej! Dobre, veľký strop, tam je. Neviem, či to bude vidieť. Ty kakos. Ja sa ma to nelobilo, samozrejme. Ty kokos, to neviem, či bolo vidieť. Vyšlo, neviem, čo sa ma nerobí. Troszkę lepsze. Kuse kopance, ale nič z toho. Mokrí sme už dosť. Doriči. Zas tam bol. To je neuveriteľné, že jak len za koniec poťahujú.
traf to. To je strach, normálne to nevytrafiť. To na dvakrát netrafí, to je lož. Doričík. Čo tam mám dalo? Poď. Čo tu máme? Lipníka? Jej, krásny lipeň. Nádherný. Moje zlatý, poď. Pekný si, super. Ďakujeme. Nádherný lipníček. Počkaj, ja ti to hneď vyberem. A si to lupou. No už to budeš mať vonku, neboj sa. Krásny lipník. Zamačím si to. Čučmák. Farebne, utekaj. Opa. No nič, musím s tebou dole, kamarát. Poď. Neboj sa.
Jaj, na čo to ja budem len trhať dnes? Jaj, bože. Neboj sa. Nie, nie. Čo poviem? Ja to tu aspoň vyčistím. Je to síce za košelu, ale je to rybolov. Proste aj to sa niekedy musí rátať. Ráta sa aj to. Ale akože... No čo? Pekný. Ryba pekná. No jasné. Tak to trochu. Makneš ma? Jasné. A odkiaľ si? Z Nitry. Z Nitry? No. To až z Nitry si išiel sem, takýto pekný deň? Počkaj. Išiel ešte, lebo ráno som sa ešte rozhodoval, že či idem, neidem, vieš a u nás nepršalo vôbec. Počkaj. No dobre. Je Čo padlo? krabička s nástrahami, ale máš ho pri nohe, zoberú. To sa stane. A vieš čo? Dneska už je to druhýkrát. Á, nie, dobrá fotka. Áno? Podarilo sa. Paráda. Dobre. Ďakujem. Nie, zač. Aj pretekáš? Nie. Nie, len čisto, no koľkože máš? 40? O, 45 bude mať isto. No dobre, díky kamoš, aj keď to bolo také... chod oddychovať. Ďakujem ti pekne. Nie, zač. Ale aspoň čosi, no. Nie už nič. Akože mne z tých tráv vyletovali strašné kusy, takéto, ale všetko, netrafil to nikdy. To... To sú pekné ryby, no. Tu určite, no. Aj som videl, že nádherné ryby tam boli, ale keby som vyťahol toľko, čo mi padlo, tak som spokojný. Akože tu sa dá zachytať, keď to treba na to zvoliť deň No však jasné. a budeme musieť parádiť. Ono to síce je také obrisnuté jak zejaj, ale to je teraz, v pondele. Tu, Rádny, no. 70. Takže sú tu. Takže až človek keď nepozná, vieš, aká voda ide jedno s druhým. Či je to dobrá voda, Voda nie je je. ešte čistá. Ešte, hej. Jak kryštál, normálne vidíš. Do metera je niečo. To je ako... Čiže toho som sa bál, že dojdem a že bude veľké kakao. Vieš, toto není dáč, toto len takto No. sa sere do robu. No. Takže... Asi tak. A nič, poviem ešte hen tam si poskúšať a pôjdem. Vieš čo, na tejto rovine, neviem či hovorí meno Trnovec niečo. Nie. On je taký výrobca nástrah, drog a reál. Jaj, A tu dáva videá, ako má fotočakov aj druh, ako postaví nádherný. aha. No, takže iba sa ti to takto dá, no. Ja mám svoje nejaké nástroje, čo si sám robím, to mi idú najlepšie na to. No jasné, no tak Vieš, keď len- máš sám, len to už je mi- proste... Už mi všetko poodrbávali, už mám Vie- poslednú. Vieš čo, nemám toľko času, ja si kúpim aj háčky, aj s tungstenovými hlavami, všetko Ej, neriešim. a však toto som odlieval pred 2 rokmi, ešte stále to mám. No jasné. To akože v pohode. A to nie je to pomedzi robotu nalejem a na druhý deň vyberiem, to je v pohodičke. Lebo ja sa primárne kaprom, Jaj.
aj to ozaj len keď je čas, no ale Nejaký vajčak za tým došol. no, to taký. Čerpatý. Ale bude to občítané, lebo dneska na to, že je dážď, strašne veľa rybárov som to videl. Akože hen tam som bol hore, po ten most, pokiaľ je chyťa pus, nad mostom tam tiež niekto Nad chytal. mostom je tiež chyťa pusť, ale až po tú červenú lávku. Jaj, Takže môžeš ísť až Ešte po za tú ten most? červenú, aj tuto, čo je ten cestný most, no pri tom cestom som bol. tak ešte nad ním je taká lávka a tam môžeš ísť normálne ešte po taký, to je takýto mostek, ako je tu, akurát, že celý železný, červený. Aha, A to som nevedel. hneď nad tým prvým mostom, čo je spláva všetko, tak tam som chytil minulý, hovorím, na tom dvoch duhákov krásnych, tam sú aj fotočásy, takíto fotočásy, takže tam sa dá tiež, to bol kedysi najlepší úsek, len minulý rok nám to fagrovali a to není také, ale ryba sa tam ešte chytiť dá, no. No a my máme akože aj hore, čo ide hore až v podstate k diaľnici, ten potom. No, Takže ja tam bývam, tak my tam máme celkom pekný úsek aj chyťaný žežer spravený. Takže a však neviem, či ešte toľko tých rýb sa hádam už nebere. Neviem, no. tuto úplne, ako je táto tráva, ako sú tie kvietky, No. fialové, tak tam je tak 1,20 m vody, tam keď to utopíš, tam sú takto naukladaní, jak hubáč. Ale dá sa normálne vyprovokovať, keď ich vidíš, Hej. vidíš, ako si tam tu námahu, tak mu to dáš normálne, takto mu počíkaš pred nosom a on si to zoberie. A už akože asi aj pôjdem, lebo ešte hodinu a pol domov. Kokos už akože aj z igelitko by som musel mať na sebe, to už nedáva. No, akože to počasie dneska. A už má byť celý týždeň pekne. No ja dúfam, lebo štvrtok idem tuto do Povazkej Teplej, čo je Zelo, kaprársky rybník, taký ako Hej, súkromný, tak ideme tam. Troška tiež skúsiť pochytať. Kým sa nechytá 24, ako vieš. A potom Mosická priehrada, alebo čo si také, hej, vieš. a je toho kopu. My sme tu na to dosť bohatí, no, na tie revíry. No však áno, Keby má človek toľko času, čo je tu revírov, tak tu máte toho dosť, no. Však tá je to váh, pekne ide, no. To je pohodička. dobre, toho no, tak toľko nech sa ti nemáme. ešte darí. Aj tebe. Nazdar, díky, čau. Ešte sem určite niekedy zavítam, tak sa možno vidíme. Dohodnuté. Čauko. Čauko.
lipeň, tam bol. To je strašné. Všetko sa len do toho zahrízne. Zás záber. Len to žužľajú.